Výrobky Tesly v Liptovskom Hrádku poznajú už takmer na všetkých svetadieloch. Ich telefónne prístroje používajú nielen v domácnostiach, závodoch a v baniach, ale aj na lodiach. Okrem prístrojov vyrábajú aj telefónne ústredne až pre 3000 účastníkov. Bytové telefóny vyrábajú v rozličných pastelových farbách. Novinkou sú prístroje BS10 a BS20, vybavené odrušovacími tlmivkami. Ich výhodou je vylúčenie možnosti počúvania paralelným zapojením. Zásluhou 50-členného kolektívu Brigády socialistickej práce Slovenského národného povstania nemali doteraz nijakú reklamáciu na vyexpedovaných prístrojoch.